Keď boli moje dcéry malé, tak sa ma pýtali, čo vlastne robím a ja som povedal, že sa rozprávam s ľuďmi. A rozprávam sa s nimi o tom, čo je pre nich dôležité, čoho sa boja, ako by mohli so svojimi strachmi zaobchádzať, ako by mohli vyvíjať svoje schopnosti tak, aby mali šťastnejší a naplnenejší život. Že keď som vyrastal, tak som okolo seba vnímal veľa násilia a veľa alkoholizmu. Keď som išiel do školy, tak som išiel okolo jedného kiosku, kde stálo 5 až 8 chlapov a predtým, ako išli do roboty, už popíjali pivo a slivovicu. To bolo niečo, čo som už ako malé dieťa nechápal a ešte stále to nechápem. Teda mám preto teraz viac pochopenia a viac súcitu. Môj otec mal momenty surovosti alebo násilia, keď ma dral, ale je to súčasťou mužskej identity. Musieť robiť, čo človek nechce robiť, mať v sebe náboj násilia a nevedieť, ako s ním zaobchádzať. Takže to sa nám deje, ale s tým sa musím zaoberať. Veľa chlapov má ťažkosti so svojou identitou. Určitý význam hrajú zmeny našich sociálnych rolí. Ženy stále viac preberajú mužské role v spoločnosti. Muži preberajú alebo sú tlačení do zdieľania ženských rolí, čiže naše role sa miešajú. Prestávajú chlapi vedieť, čo sa ešte stotožňuje s minulou mužskou identitou a čo už nie. Už moji rodičia mali miešané role v domácnosti a v rodine a na hranici tejto neistoty vzniká veľa strachov, veľa zúrivostí, neistoty. Dôležité, aby si každý muž našiel tú definíciu, ktorá je pre neho správna. V minulosti sa hovorilo, muž je ten, čo zasadí strom, splodí syna a postaví dom. Ja som zasadil jeden strom, splodil som 2 dcéry a nepostavil som žiadny dom, akorát som s mojou ženou kúpil jeden. Takže nie som si istý, či podľa tejto definície som kvalifikovaný, ale hľadám iné definície, ktoré sú pre mňa správne. A pre mňa je správna definícia, ktorá mi umožňuje byť mužský človek, že smiem mať hlboký hlas, alebo keby som mal vysoký hlas, tak by som smel mať vysoký hlas. Môžem mať slobodu spievať vtedy, keď sa mi chce spievať, či už sú ľudia okolo mňa, alebo som sám, že keď som naštvaný, tak môžem aj zarevať a nemusím to odmietať na sebe a nemusím byť príliš prispôsobený a správať sa ako utlmený mních, ale mám možnosť byť živý chlap.